Ahojte ľudkovia milí. Tak, dnes vám chcem natočiť trošku takýto pozdrav z nádherného Zámockého parku v Topolčiankach, čo je tiež moje veľmi obľúbené miesto a kde často aj sprevádzam ľudí. A dnes som prišla k takejto jaskinky, kde vlastne ľudia chodia k soške, teda k Panne Márii s Ježiškom. A trošku vás sem vezmem. Idem pomaličky, lebo sa to tu šmýka. Tak. Dobre. Tak. To je taká malá jaskinka. A ľudia tu aj zapalujú sviečky. Bývajú tu inak aj púte a tuto je tá Panna Mária s Ježiškom. Tak. A je to tu také krásne výhľady vonku z jaskinky. Takto sú to aj lavičky, dá sa tu aj v tichu spočinúť, aj modliť sa alebo meditovať, rozímať, rozprávať sa, čokoľvek, v tichu pobudnúť. A toto je druhý zase východ. Krásny stadión. To ma fascinuje úplne, že tu je toľko v tomto parku krás, že môžete sa ísť aj každý deň, aj iné ročné obdobie, inom počasí a je tu stále ako keby je to iné. Stále je tu čo pozerať a stále je tu úžasne. Trošku tu nás sú také okolo, cez park vedú potôčiky. No a jednoducho v prírode sa tie procesy spúšťajú ako keby úplne jednoducho a ľahko a rýchlo. A samozrejme aj sa tu dá nádherne stíšiť, byť v tichúčku sám so sebou alebo s inými ľuďmi, so zvieratkami na prechádzku ísť. Ale čo vám chcem povedať, alebo vás pozvať, na sprevádzanie teda so mnou na takéto krásne miesta v prírode v našom blízkom okolí, čiže je to Zlatomoravecko a je tu tých miest naozaj veľa. Už som niekoľko si sama prešla aj s inými ľuďmi a keďže ja milujem prírodu a som s ňou už veľmi prepojená, tak rada by som aj vám odovzdala takéto krásne nové miesta a zároveň s vami pozdieľala vaše zážitky alebo vaše proste u niektorých aj rôzne starosti, alebo nechcem to tak nazvať, alebo traumy, zranenia, pretože vám chcem ponúknuť, že robím rôznymi spôsobmi rôzne metódy alebo rôzne spôsoby, ako pracovať s takýmito zraneniami alebo jednoducho s vecami, s ktorými neviete pohnúť. Za ten čas, ktorý sa tomu venujem, tak
som sa naučila veľa takých techník, aj metód, ktoré vám môžu pomôcť na tejto ceste, ale posledné obdobie viac menej už mi chodia ľudia, aj teda mne sa to deje v takej jednoduchosti, ľahkosti, ako by som to nazvala, v takom pokoji bytia, že už v podstate ani není potreba niekedy žiadne metódy a techniky, ale vlastne najlepšie mi to ide vlastne v prírode, cez takéto nádherné miesta, kedy veľakrát sme iba v tichu, alebo cez dielania jednoducho pracujem naživo aj